Prichádzajú na pódium a začína sa koncert. Zabudnutý, zamračený litajník, kráčam si s úsmevom, mám na to dôvod, s úsmevom sa dívam do nôh. Kvitujem, čím bola pre nás škola. Náš učiteľ ovládal každú tému. Náš učiteľ bol pravý muž a my sme mali trému. Takmer každá tretia slovenská reklama má jeho pesničku, jeho spev. Vznikajú koncerty, ako je náš. Športové potreby. Kedy zajtra končíš? Zajtra o 12:00. Neskočíme večer do kina? Hovorím v priori. Ale čo robíš teraz? Ty fajčíš? Fajčím, a čo? A ja fajčím. Ty? Tak, pretože jo. Dobrý, tak budeme ještě jednou. Kamery, světla, sledujte.